Terezia, mám 16 rokov a chcela by som vám povedať, ako Boh zmenil môj svet. Bola som dievča, ktoré občas vážne neznášalo tento svet. Proste všade vidíte, že aký je svet zlý, všade vám to ukazuje v televízori, akí zlí sú ľudia, násilní. Ja som sa voči tomuto svetu chcela radšej obrniť a myslela som si, že sa obrním tým, keď si dám všetky čierne veci a sieťkované rukavičky, vybijané opasky, čiernu linku. Strašne sa mi páčil tento štýl, páčilo sa mi punk rock, páčilo sa mi emo, všetko také, čo ma tak odosobňovalo od tohto sveta, od tohto života. Nechcem teraz hovoriť, že aké som mala veľké problémy, pretože naopak mala som len také tie bežné veci pubertiaka. Ale keď neviete, ako správne riešiť stres, problémy a svoje tieto záležitosti vnútorné, tak všetko je pre vás také ťažké. A ja som to riešila len hudbou, pretože Boh vtedy pre mňa veľa neznamenal. Nechodievala som do kostola, chodila som si na náboženstvo, ale to také, že to len preto, že sa mi to zdalo také proste správne, niečo také, že sa to patrí. A modlívala som sa iba vtedy, keď som od neho niečo potrebovala. A dokonca ani vtedy som neverila, že by mi to mohlo naozaj splniť, že by niekto mohol mať takú moc, že vyplní moje želanie. Keď pozeráte toto video a si mi moc neveríte, že aká som bola, že som nosila takto ofinu a samé čierne veci a vybijance a opasky asi 4 takto, ale je to spôsobené tým, že ľudia veria iba tomu, čo vidia. Tí, ktorí ma vidia dnes, neveria, aká som bola predtým, ale tí, čo ma zase videli predtým, by sa nikdy neverili, že raz budem takáto, že budem tak odlišná. Ale už vtedy bol jeden, ktorý vedel, že raz tu budem a raz pochopím, ako veľmi nás miluje, že pochopím, ako veľmi som ním milovaná a že pochopím, že som jeho princeznou. Často hovorím vám, že som princezná a každý si tak pomyslí, že tá je pyšná, tá je namyslená. Naozaj som hrdá na to, že som dcerou kráľa, že môj otec je kráľ kráľov. Doma sa celkom čudovali, keď som sa prihlásila na primovku. Sama neviem až tak úplne, čo ma k tomu viedlo, ale teraz viem, že to bol začiatok mojej cesty k Bohu. Pretože z jedných chvál ma prenikla jeho láska. Pochopila som, že miluje každého jednotlivo. Pochopila som, že nie som ľahostajná, že sa zaujíma o každý môj úsmev aj o každú moju slzu. Prestala som ho hľadať len v tom, keď sa mi niečo podarí. Prestala som si myslieť, že keď spravím niečo zlé, takže zrazu to nie je. Pretože som pochopila, že každá jedna moja slza pre neho niečo znamená. Odvtedy som si uvedomila, že už som na ňom závislá, že sa naozaj k nemu s dôverou modlím, že dokážem sa s ním rozprávať ako s mojim ocinom, že dokážem ho prosiť o veci, ktoré naozaj verím, že mi dokáže dať. A naozaj mi ich dal mi nespočetné množstvo darov. A jeden z týchto darov bol práve spoločenstvo, kde som zažila veľké prijatie, kde som pochopila, že sa nemusím hanbiť, rozprávať sa s druhými mladými ľuďmi o Bohu. Mala som množstvo otázok, ale mi pomáhali v tom hľadať na ne odpoveď.